Čaute ľudia, máme na Expo, teda vítam vás u nového videa. Pokiaľ ste videli minulé video, v ktorom som Matúša vyprankoval, konkrétne vo vani, a dosť sa mi to podarilo, tak ste určite čakali na nejakú odozvu, na nejakú reakciu od Matúša. A ja sa vám priznám, čakal som na to tiež. Ale reakcia nechodí, prank od Matúša nechodí, tak som sa rozhodol, že Matúša vyprankujem znova, takže druhýkrát. Tento raz je v škole na prednáške, on má štvrtky prednášky až do 18. hodiny, ja končím štvrtky o nejakej tretej, alebo o druhej, a mám tu kopu svojich nálepok, je tu asi 200, a rozhodol som sa, že mu tú izbu trošku ozdobím. A keďže mám kľúče ja, tak mám času, koľko len budem chcieť. A keďže to celkom veľa, tak som si napomocoval môjho kamaráta z Trnavy Richieho, takže bude mi pomáhať lepiť, takže poďme na to. Vidíte, čo sme spôsobili, vyzerá to tu fakt úžasne a v rukách držím poslednú Exploited World Gear nálepku. Aby nalepíme na nejaké čestné miesto. Tak, aby ho nikdy nenašiel. My ho musíme lepiť tak, aby to nikdy nenašiel. A dáme ju za radiátor. Posledná Exploited World Gear nálepka. A v tomto je odkaz. S Matúšom budeme kamaráti, dokiaľ neodlepí poslednú nálepku v tejto miestnosti. A preto poslednú schovanom za radiátor. Hoci keď bude vidieť to video, asi zistí, kde je, ale chápete malú tú myšlienku? Nie. Tak. Dokáže ju tam vidieť. To ale nie je všetko. Okrem toho, že sme si pripravili Exploited Vozir nálepky, som skočil aj do Billy. Som v Bile a aby sme mali ešte viac nálepiek, tak som sa rozhodol, že odlepím všetky tieto nálepky z ovocia. Vezmem si ich a nalepím ich Matúšovi do izby. Our journey definitely advanced, like from England to France, I've got you in a chance. Your friends, they can hardly believe about you and me, but we no longer need them though. And now I'm forever, we got each other, just like sister and brother, can't be moved from one another. I'm not sure if you think this is a recession, you're under deception, I'm your obsession. Super, máme to. Mega. A ako ste mohli vidieť, máme tu aj pár nálepok z ovocia. A ja si myslím, že ten priestor vyplnia úplne dokonale. Kto by nechcel, povedzme si takto, kto by nechcel mať na myške nálepok z banánu? Nálepku z banánu. Ha. Možno si hovoríte, to by Matúšovi stačilo. Toho naučí, toho vytrestá. Ale keďže my dvaja sme fakt enormní zmrdi. Kúpili sme aj 20 balení týchto princezničkovských nálepiek. Poďme na to. Hej kámo, to je ďalšia špeciálna. Ďalšia špeciálna verzia, ružová blištiaca sa. Mega! Tomu dáme. Kam by sa mu to najviac páčilo? Podľa mňa na monitor. On bude taký šťastný z toho. Mega. Journey definitely advanced, like from England to France.
another. I'm not sure if you think this is a recession. You're under deception, I'm your obsession. Áno? Kde si? Už som doma. Hej, dobré. Kde si ty? Pred praničkou. OK, super, čakám ťa. Čauko. Čau, čau. Už ide, už ide. OK, tak ja to rovno nechám takto zapnuté. Okay. Je to tu krásne, to tu je. Paráda. Dobre, moc dobre. Servus. Vidíme sa, keď príde Matúš. Bude to pecka, ja som tak zvedavý opračiť. Á, mne sa úplne klepú ruky. Čakám, kým príde Matúš, kamery sú nastražené a nemôžem sa dočkať. Čaute. Čau. Čaute. Ja sa nechcem pozrieť do tej izby. Neviem, či budeš mať kde tie plagáty vylepiť. Ne, ne. Chod tam, chod tam. Boha. Matúš, kde dáš tie plagáty DC Comics? Ježiši, kde sa. It's a prank! Volume 2. A čo si kúpil, Matúš, ty si kúpil plagáty, a kde si ich dáš? To je moc. No to je ešte málo. Budeš mi malovať. Nesúhlasím. Nesúhlasím. Zamietnuté. Čo na to hovoríte, Matúš si dobrá, no poďte ďalej. Oni mu pomôžu. A videl si toto? Nevidel. Matúš, ale ty si nepovedal, že máš rád Frozen. Matúš miluje Frozen, ja preto som Frozen. Napríklad tuto, kde snehuliači. Boha. Takže tu mám z banánov nálepky všade. Pretože máme aj banány. Nemám slovo, ja si to tak nechám. Nechaj si to tak plus. Kamu, ty máš veľmi najlepšie miesto na natáčanie. Videl si lampu? Boha. Dobre, Matúško, posledné slova, aký to bol skvelý nápad. Geniál, tým si to vylepšil. Chcel som ťa vyprankovať, ale teraz ten prank povýšim ešte o úroveň vyššie. Ja to nebude si dávať dole. Ja som to vedel! To bolo, ja som moje nálepky. To je mega! Ja mám z toho mega radosť. Pozrie, radiatoris, všetko. Kamu, my budeme top kamoši, dokiaľ neodlepíš poslednú nálepku z tejto steny. Alebo z tohto bytu. Alebo ty, inak sa bude kamaráti. Nie, to čo myslím? No tak, to bol najkračší plagát. Som asi si tu necháš. Hej, to si tam nechám. To je môj väčší kamarát než ty. Si tu strážite izvy, tam ti strážite. Ja mám radšej než teba. Tak, a to bolo všetko z môjho, pod tým štretieho pranku na Matúša, pokiaľ počítame ten Fosoxovi, všetky na, nie, hej, to tam nechaj. Zvíš sa, to sa robím podľa. Viem tam chodiť srávať sem do kúta. Tak, toto bol v podstate tretí prank, môžete ich nájsť všetky v popisku videa a týmto sa s vami... Hej, počkaj, z nálepky to... Vážne, stadiel si dal preč? Áno. Tam to bolo pekné. Tak. Tak to bolo všetko. Prank! To bolo všetko z tohto videa, pokiaľ sa vám páčilo, určite hoďte like. Pokiaľ chcete ďalšie pranky, tak toto určite zdieľajte. A... To je všetko. Ľudia sa vám exploited. Ríči a... Nebal, pane Karko. Pomsta bude sladká.
ide si YouTube, YouTube, ide si YouTube, exploit threat.